Kto sú tí najlepší slovenskí brankári? Na túto otázku sa nedá odpovedať jednoznačne a tak si v tomto videu rozoberieme tých najznámejších zo Slovenska a vy budete v komentároch hlasovať, kto z nich je najlepší. Začneme veľmi známym menom, a to Jánom Lašákom. Ján Lašák bol jeden z prvých významných brankárov Slovenska. Bránku Slovenska bránil dokonca až na 9 majstrovstvách sveta. Hneď jeho premiéra za Slovensko bola v roku 2000, kedy sme vyhrali striebro. Jeho úspech v bráne však pokračoval. 2002 nám vychytal zlato a v roku 2003 striebro. Jeho priemerná úspešnosť v bráne bola neuveriteľných 88,5%, čo je neuveriteľný výsledok. Jeho najlepší rok by ste možno čakali v roku 2002, kedy nám vyhral zlato, no nie je to tak. Najlepšiu úspešnosť, a to až vyše 95%, mal v roku 2004, kedy sme bohužiaľ získali iba 4. miesto. Priemer 95% vám možno nepríde až taký extrémny, no keď sa pozrieme na štatistiku, čo sa týka počtu gólov za zápas, tak to bolo v priemere 1 gól. Predstavte si to, že tento brankár chytil v tomto roku 95% striel, čo išli na ňo, a každý jeden zápas dostal v priemere iba jeden jediný gól. Preto je to ešte väčšia škoda, že sa nám tento rok bohužiaľ nepodarilo vyhrať žiadnu medailu a skončili sme na 4. mieste. No aj napriek tomuto nevyužitému roku nie je na Slovensku brankár, ktorý by Slovensku priniesol viacej medailí ako Ján Lašák, pretože Jano Lašák nám doniesol 3 medaile z celkových 5, čo má Slovensko, takže hlavne preto si zaslúži náš obdiv. Čo sa týka zámorských líg, tak hral aj v ENHL, no iba 2 sezóny. Najviac času strávil v Českej lige, kde chytal za Pardubice. Tu sa mu síce nepodarilo žiadnu sezónu mať také dobré štatistiky ako na spomínaných majstrovstvách, no jeho výkon bol stále famózny a tiež si držal úspešnosť okolo 90%. Celkovo si myslím, že Ján Lašák bol jeden z najlegendárnejších brankárov Slovenska a zaslúži si obdiv, a to hlavne vďaka tomu, že aj napriek tomu, že mal ťažkú sezónu, vždy 9 rokov v kuse sa vracal na majstrovstvá sveta, kde pomáhal slovenskému hokeju. Ako druhý brankár, ktorý je považovaný za jedného z najlepších brankárov, ktorí kedy bránili slovenskú bránku, je Jano Laco. Aj napriek tomu, že Jano Laco bol iba na 2 majstrovstvách sveta, aj tak Slovensku dokázal vybojovať medailu. Konkrétne to bolo na majstrovstvách sveta 2012 a bolo to striebro. Mal na tomto turnaji priemerne len 2 góly na zápas, čo je tiež veľmi dobrá štatistika. Jano Laco však viacej hrával v klubových ligách v našej extralige, a to napríklad za Liptovský Mikuláš alebo Košiciach a takisto aj v KHL, a to za Donbas Donek. Najlepšiu sezónu mal v spomínaných Košiciach, a to úspešnosť 95% a iba 1,26 gólu na zápas. Jeho priemerná úspešnosť je na ňom najohromujúcejšia, a to neuveriteľných 91%. Avšak v porovnaní s ostatnými slovenskými brankármi Jano Laco hral v nižších súťažiach, takže hlavne vďaka tomu má tú priemernú úspešnosť o toľko vyššiu, no aj tak je to neuveriteľná štatistika, že tento hráč priemerne chytí vyše 91% striel, čo idú na ňo. Takisto je to aj celkom aktuálny hráč, pretože svoju brankárskú kariéru ukončil iba pred pár rokmi, a to v roku 2020, kedy dohral svoju poslednú sezónu za svoj domáci klub Liptovský Mikuláš. Ako tretieho brankára Slovenska som vybral Jaroslava Haláka. Tento hráč takisto ukončil svoju kariéru iba nedávno, a to v roku 2023. Na Slovensku však bohužiaľ nie je tak známy, pretože slovenskú reprezentáciu reprezentoval iba na turnajoch, ktoré sme bohužiaľ nedotiahli vyššie ako do štvrťfinále. No svoje meno si hlavne vybudoval v ENHL, kde bol skoro celú svoju kariéru. Svoju úplne prvú sezónu hral za Bratislavu a potom už každý rok do konca svojej kariéry bol buď v ENHL alebo v AHL. Práve tá jeho prvá sezóna v Bratislave bola jeho najlepšia. Mal úspešnosť 94,2% a iba 1,66 gólu na zápas. Aj napriek tomu, že to je takisto v o dosť nižšej lige ako je NHL, stále sú neuveriteľné štatistiky a ako aj ďalšie sezóny ukázali, ani v ENHL sa Jaroslav Halák nestratil. Za vyše 15-ročnú kariéru v NHL mal priemernú úspešnosť 91,5%, čo je úspešnosť, ktorú majú v NHL aj najlepší brankári sveta. Jaroslav Halák bol takisto jediný slovenský brankár, ktorý bránil na svetovom pohári. Bránil za tým Európy a takisto tam mal neuveriteľné štatistiky.
Bol to naozaj legendárny brankár, je len škoda, že jeho neuveriteľné schopnosti neboli využité aj na majstrovstvách sveta, pretože určite by si za jeho výkony zaslúžil reprezentačnú medailu, no aj tak si myslím, že je to jeden z najlepších brankárov, ktorý kedy bránil za Slovensko. Posledný brankár, ktorého v tomto videu spomeniem, je Patrik Rybár. Toto je jediný brankár zo spomenutých, ktorý ešte aktuálne bráni a asi príde aj na majstrovstvá 2025. Avšak určite si ho väčšina z vás pamätá zo zimných olympijských hier 2022, čo bol aj jeho najlepší rok. V tomto roku mal úspešnosť neuveriteľných 96,5%. Na týchto olympijských hrách dotiahol Slovensko až do boja o 3. miesto, kde sme aj vďaka nemu vyhrali bronz. Takisto na celom turnaji mal priemer 1 gólu na zápas, čo je tiež neskutočné skóre. V reprezentácii je jeho priemerné skóre 89%, čo je takisto veľmi slušný výkon. Škoda je však, že tento brankár nikdy nemal možnosť vyskúšať si najvyššie ligy sveta, pretože väčšinu jeho kariéry hral buď za KHL alebo Slovenskú extraligu, kde má takisto veľmi dobré štatistiky, no zatiaľ nevieme, ako by sa tento brankár ukázal v najlepšej lige sveta. Avšak jediný tento nominovaný brankár z celého rebríčka má ešte dlhú kariéru pred sebou, pretože má iba 31 rokov, takže je možné, že ho ešte v najbližších rokoch v ENHL uvidíme. Takisto možno ako v roku 2022 na zimných olympijských hrách, tak aj tento rok prekvapí na majstrovstvách a stane sa najlepším brankárom turnaja a donesie náš tím až do boja o medailu. Toto sú už všetci mnou nominovaní brankári. Každý z nich mal však jeho kvality niekde inde a tak bolo pre mňa nemožné určiť spomedzi nich jedného najlepšieho a tak to nechávam na vás. Neváhajte a hlasujte v komentári, ktorý z nich je váš obľúbený a ktorý z nich by si podľa vás zaslúžil vyhrať cenu za najlepšieho brankára Slovenska. Toto video však takisto nie je žiadny rozsiahly dokument, takže je možné, že som aj na nejakého legendárneho slovenského brankára zabudol, takže ak sa tak stalo, nezabudni mi aj to napísať do komentáru a ak takých brankárov bude veľa, tak možno aj spravím časť 2, kde tých, čo som v tomto videu zabudol, spomeniem. Toto však už bude koniec tohto videa. Ak sa vám páčilo, budem rád za odber, alebo ak sa vám celkovo páči moja tvorba a chceli by ste ma podporiť finančne a získať výhody vo forme napríklad videa na vlastnú tému alebo propagácie nejakého vášho obsahu, môžete zvážiť kúpu členstva. Aj najmenšia podpora vo forme 1 eura by mi pomohla a bol by som vám veľmi vďačný. Takisto však budem rád aj za zadarmo podporu vo forme odberu alebo prezdieľania. Toto však už bude naozaj všetko, tak hlavne nezabudnite v komentári hlasovať pre najlepšieho brankára Slovenska a majte sa dobre. Ďakujem.